Chváliť nám treba slávnych mužov, našich otcov, ako nasledovali po sebe. Pre svoju rozvahu stali sa vodcami ľudu a pre svoju zbehlosť v písmach viedli národy. V ich výrokoch sú slová múdrosti. Zostavovali piesne a nápevy, písali a prednášali básne. Boli bohatí a obdarení silou. Usilovali sa o krásny život a pokojne žili vo svojich rodinách. Všetci dosiahli slávu svojich súčasníkov, už za ich života ich chválili. Zostávajú vo svojom potomstve. Posvetné dedičstvo sú ich vnukovia, lebo ich potomstvo zostalo verné zmluve a vďaka im aj ich synovia. Ich potomstvo zostane na veky a ich sláva nezanikne nikdy. Ich telá odpočívajú v pokoji a ich meno žije z pokolenia na pokolenie. O ich múdrosti rozprávajú národy a zhromaždený ľud ich ospevuje. Počuli sme Božie slovo. Chceš sa pri nej odfotiť? Prosím, hudobné zoskupenie Vrbovské vrby. Ďakujeme pekne. Aby som moc nevyprával, bol som na vojne, mal som spolubojníka, jeden jediný okres bývalo Československu, kde nebolo ani jeden meter koléníc. Tam boli majstrovstvá Európy ve fotbale železničárov a on, keď išiel na zábavu, skôr než požiadal nejakú babu o tanec, najprv sa jej opýtal, či vie kravu podojiť, lebo však povedal, že keď nevedzela kravu podojiť, čo si tu bude čo začínať práve. Každá dobrá gadzina to musí vedieť, ale každá dobrá gadzina sa to po svadbe naučí, o tom je táto stará vrbovská pesnička Susedová Dora. Šla otesávať vrby, Martiko susedej, ten sa trochu rovná, boli by to hrable vyhrabávať. Pozeraj, ktoré, že vidíš? Šup. No a teraz, keď je to odrezané, tak to treba rýchlo odlepiť, aby to sa to nenalepilo naspäť. Odlepujeme to jemne rukami. Daj si takto vedľa seba ruky. A máš svoju misku. Držíš?
Lebo sú strmé tie schody. Aj tak, super. Už boli ručka, čo? Nie. Musíš sa natočiť, lebo... Tam? Výborne. Lom. Tak, dobre, meč. Vyťahnuť, pošli. To je helmu, skúšať. Alebo bez helmu.